Ja chod do piče. Teraz ak bol nejaký medveď, tak určite nie. Niekto sa volá Sanička zo spodu. Práve sme na ceste na Medené Hamre a počasie nevyzerá najlepšie. Som zvedavý, že či budeme niečo robiť vonku vôbec. A neviem, či vôbec natáčam toto zbytočne alebo ne, ale asi tak to vyzerá. Čo ale majme na pozemku proste. Duduzako. No. Toto máš taký rozlez na slebe. Podľa mňa. Všetko berem. Ja však ja som ich chcel zobrať, ale povedal, že natoč ma. Vieš, že kokot. Ja to dám. Došli sme práve na Medené Hamre. Pod Medeným? Pod Medeným. Pod Medeným je sektor. Medené Hamre je pod Medeným, to si zapamätáš. Hej, to si zapamätám, ale boulder si nezapamätám. Nech sa ľúbi. Čo príjemnejšie odstavené na tie kamene, lebo sú tak úplne. To si siedlo vole. Ešte vyššie. Ešte. Petička tam je. Vyššie petu, tak. A ideš. A ešte ďalej si tak. Nice. A to už ako chceš. Fakt prisahám. Doprava sa postav tak. Piči, rozjebal si celú skalu. Pohá. Najprv som stratil balans. Aký som stratil balans. Dobre. Povedz Ačko, to je ten Honeybager? Áno, to je Honeybager. To je Honeybager. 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 Sme doma, hej? Chceš ísť do toho veľkého, ten bude dobrý, ale jak? Nechceš to... Nejdeš to viacej správa z toho madla veľkého? Nie, máš ísť takto. Problém sú nohy. No však ako vždy. Ako vždy. Si tam. Ešte pod tým trošku. Nepotrebujeme sa tu dojebať. Kokot. Není dobré. Není to dobré. Není to dobré, ale bude to dobré, verím. Tam. A ľavú ruku čo najvyššie tam. Ľavú. Neviem, čo tam hore mám spraviť. Tak trošku. Pokiaľ sa nemýlim, tak všetci sme, že po lezení. Včera som bol ja v Blockdoku. Vy ste chalani boli niekde? Nie, Ne, Maťo bol v spote. Ja som bol vonku. Ty si bol vonku. Ja som naposledy v nedeľu s vami v spote. Ja jo, hej. Tak vy ste aj docela, no, Včera som ty bol si taký. Kamo, včera som bol taký, že zapestia predlaktia, z toho bouldru som mal že vybavené. Sam ľavú. Sem, no.
Spraví ti to nie až toľko, ale pekne. Nice. Jo. Pekne, kamo. Poď. Nevadí, poď. Tá lištička hore, čo si vravel? Pravo, keď tak. Tá lištička, to je ono. A tu ma to zapiekla teraz. Telo si vyčistil najprv? Dobre, ma to povedal. Nič není. Neviem. Asi takto. Honey Bagger. Môže byť, podľa mňa. No som humbled. Začiatok ma vytrapil strašne. Kde sa udila ešte? Pod telom doľava. Hop. Nachytaj si to. A dobre. Pekne. Viem. Ideš do toho, čo si chytal, keď sme išli tú šestku. Doľava. A tam máš tickmark naľavo. Hore. A pravú k tomu sprava stláčak to budeš. Alebo vyskúšam si. Bez internetu mi to neviem. Čo ti jebe? Ja ju držím jak bočak a našiel som si tam taký palček ešte. Toto. Mne sa to tiež nepáčilo. To mi vôbec nepáči. Práve skúšame tú 6Bčku. 6B. Čo som povedal? 6B. No. Práve skúšame tú 6Bčku a vlastne toto, čo robí pán Špinavá krása. Erik. Ja mám napríklad problém extrémne chytiť túto blbosť. Znovu. Akože... Tento vidím. Tak ja potom batochne skúšam. Tuto chytím najprv a potom to chcem už ísť nejdem od dola jak určite. kompresiu sem a neviem. Ale choď kľudne a potom poď. Ale na dlani. Jak máš mýchlo dole. Kurva. To. Tam presne to. Áno. Ja nie, ja chytám druhé. Peťo bližšie. chytá to bližšie, toto. Bližšie, Tam. napravím sa. Ale čo spravíš, pravou? Ľavou. Ľavou. Prečo? Ty si na žabu, chceš ísť takto. Aby si visel na tej pravej. Máte bublinkovú? Čistá voda. Poď, Peťo, poď. To, si tam. Ale nemal by si ísť tam doprava. Hej, viem, ale... Nevadí. Ale... Chod do piče. No mého rybalo. Utrhol to. Tak. Presne to musíme aj spraviť, tú ľavú. Až tam dozadu. Keď sa ti dá povol tie ruky. Na chvíľku. Tak. Poď. To je škoda. Je to dlhé. Dlhé to je. Je to dlhé. A suché sú jak hovado. Takže sú biele dosť. Chladí aspoň. Ja viac už suché nemôžu byť. Poď, Maťo. Poď. Poď. Dobre. Výborné, poď. Poďme. Dýchaj. To je ono, dýchaj. Poď, dýchaj. Poď.
Dajte po ňom boulderku. Tak, prosím ťa, ja som sa videl. Poď. Poď. Máš to. Tak teraz, ak bol nejaký medveď, tak už určite nie. Niekto sa volá sraničku zo spodu. No, ty kokot. Táto tejpa ma nedržala. Á, je. Preto som si ich dal dole doslova, lebo to isté sa mi stalo. Pozri, ja som ju dal dole. Jak už prejdeš tam vyššie, tak si stále len na prikľahnutých rukách. Tak pumpa je kokot. Ešte. Dobre. Poď. Poď. Poď na ňo. Poď. Poď, Dudus. Dýchaj. Nemá challenge. Tak, nastav sa. Kurva. Poď. Rozbehnem sa dole. Na Naruta, ty kokot. Bude poď. Pocity zo 6Bčky sú, že na piču? Fantastída. Dlhá ťažká. Dlhá, ťažká. Nič. Posledný pokus ideme ešte dať a Máte ide dať posledný pokus? ideme inám. Máte ide dať posledný pokus a ideme potom ďalej. Lebo toto je hrozné. Ale dobre, zároveň, akože veľmi sa nám to páči. Ja nejdem brať. Chceli sme tomu dať úplne bomby, však mám pumpu ako vado, ale tak. Poďme. Poďme. Bojuj. Teraz poď. Netrafil som tú nohu. Dobre, poď. Poď. A to už tvoje. Není šťava to spojiť dneska. Proste. Nevadí, no. Ale máme všetky kroky. Máme kroky do piče. Vy máte, ja nemám ten. Škoda. Strašná škoda. No ideme sa pozrieť ďalej. Amerika v noci. Je tam noc v Amerike. A ideme sa na to pozrieť. No, ojebe mi tento zápestie. Ešte z toho mentu mám furt dojebané zápestie. Z tej horážne? Hej, mám ho prejebané hrozne. A z tohto, čo vyzerá, ale že je odlomené. Počkej, sorry, Tu máš znovu. pinč. Ha? Dal by si z tohto bočáku tu. A z tohto pinču, ktorý je asi odlomený trošku. Dosť. Z tohto ľavého ramena. Takže už to je 7A? Hej. Potom sem ísť pravá ruka. A potom ľavou až do hrany vonku hore. Ale medzi tým sa musíš upratať nohami. Minula som tam nastúpil. Ach ty kokot. Veď to aj odtiaľ je hrozné. Ale choďte to skúsiť odtiaľ asi. Je to halus. Mne sa nechce. Škriatok vyšiel z jaskyne. Odtiaľ sa to už dá. Jak sa dostaneš do toho? Netučím. Tu sa dá chytiť takýto bočák. Ľavou rukou ideš tu, sit start.
Nohy dole. Ideš ľava, pravá, ľava. Musíš si prehodiť dobre nohy, nie ako ja. Až tento Aviles. Poďme. Dobre, to bol naozaj posledný. Bangero. To ťažko mi je. Hlava sa mi krúci. Čo bude táto kratšia cesta? Nebude? Zatmenie. Zase Tak sa cítim teraz. Zatmenie v Amerike. Toto bude zatmenie v Amerike. Mám krč. Bratislava.